No pekné nedeľnejšie ráno sa praje. Takže začali sme výstup z nejakého parkoviska, ktorého názov som si nezapamätal samozrejme. A šlapem na vrchol Hochschwab, 2277 metrov. Takýto chodníček je za mňou, idem približne asi 40 minút. Teraz sa napijem, doplním si tu trochu vody. Nech mám tekutiny v sebe. A takáto pekná scenéria sa mi tu otvára. Len pre informáciu, okolo 2:00 v noci som prechádzal cez Viedeň, kde mi ukázal teplomer plus 30 stupňov. Tuto dole, ak som zaparkoval, ukázalo mi plus 14, krásnych 14 stupňov. Dneska by malo byť hore na Hochschwabe, myslím 22 alebo až 24. Ale za to u nás na Slovensku až hlásia 40, takže uvidíme. Zatiaľ sa mi šlape dobre. Dôležité je, že keď idem do kopca, že na mňa nesvieti slnko, takže zatiaľ to dávam. Uvidíme sa neskôr.